Dobré ránko prajem, vítam ťa v novom videu. Dnes sa nachádzame už znova v inom autobuse. Nie je to Maňa, je to autobus značky MAN. Len tak upraviť trošku. Je to autobus značky MAN, ale nie je to Máňa, je to Maňuš. Je to sestra Máni, ktorá vyzerá rovnako ako Máňa. Takto. Tentokrát už aj originál v zelenom polepe. Minimálne krásnom. Takisto sa tu nachádza všetko, čo aj v Mercedese. Sú kufry. Tu je jeden tiež kufor, ale tam máme čistiace prostriedky, kolesa, okná, zrkadlá, názvy a tak ďalej. No, pozrieme sa dovnútra. To je smetie, ktoré treba ešte vyhodiť. Zavriem dvere. Pozrieme sa aj, ako to vyzerá v Mančekovi. Tu sa respektíve nachádza ovládací panel na okno, na roletu bočnú, prednú, nastavenie zrkadiel, nastavenie volantu. Tam tu máme kolegov, ktorí idú, neviem, či Budapešť, či kam idú, netuším. No, nejaké asistenčné systémy, čo sa týka jazdy, spúšťanie, nafúkovanie podvozku, tachograf, ovládanie svetiel, fúkačky, ústup, keby si chcel. Tuto sa nachádza, čo to je, palubovky, kde sú bežné údaje o jazde. No a ďalej tu máme odomýkanie, zamykanie WC, osvetlenie do autobusu, ovládanie mikrofónu, ovládanie teploty dnu a von, keby si chcel. Toto tu je vlastne ovládanie na obrazovky, keď chceš pustiť nejaký film. Samozrejme prístupný. No, ovládanie kamery, odomýkanie, zamykanie kufrov, toto aj neviem čo je. Nepoužíva sa tento gombík. Tu je tzv. Zastávková brzda, aby si znal. Ovládanie dverí, rádio. Máme takúto kasičku. Tu sa predávajú listočky v rámci Slovenska. Klasicky ukážem chladničku. Odskladací priestor 1. Chladnička, keby si chcel. Schodíky. No. Znovu máme trestná lavica do druhého vodiča, sedačky, priestory, odkladacie priestory. Tento autobus je dlhší ako Mercedes, má väčšiu kapacitu. Také dva miesta, tuším, nejak tak je. Ofiko je 51, ale máme kapacitu 49, pretože dve sedačky za vodičom sú vyhradené pre vodičov. Niečo tu čerká. Už nečerká. Čerká. Nečerká. Čerká. Dobre. Tuto sa nachádza takzvaná kuchynka, kde sa nachádza kávovar, alebo respektíve varič na vodu. Aj taká tá nádoba, parkovač, dajme tomu. Tulený hospoda, tyvo, to je vysavač energie. Záchodík, v ktorom nejde svetlo. Čo musíme zistiť, že why. Takže sa tu vojdeme do dnu. Čakaj, ja keď zamknem, dneska som tu sám. A mali tak dobre ide svetlo, OK. Som sa zľakol, že keď sa sekne zamok, tak som doslova, že na hajzli alebo v hajzli. Taktiež sa nachádza aj v tomto autobuse spálňa, ktorá, ako niekto tam písal alebo spomínal, že by si nevedel predstaviť tu spať. Tu sa to trošku ináč, ponorkové okienko, aby si znal. Tu sa svetlo napína trošku ďalej, ja sa tam nebudem nahýnať. Tu sú skrátka veci a my spálňu nevyužívame, nakoľko máme normálnu posteľ a máme normálne kde spať.
Takže posteľ sa tu nevyužíva, alebo respektíve spálňa. A spíme v normálnych posteliach, takže väčšinou sú tam len veci, bordel a tak ďalej. No a tak. No. Takže vidíme také sklopky na nožky, keď si chceš vyložiť asi unavený z cesty, všade už asi držia. Takže tak, no. Toľko k autobusu by som povedal. No a čo sa týka samotnej jazdy, moji milí zlatí drahí, musíme, respektíve ja musím niečo vymyslieť na to, pretože na hlave ju mať nemôžem a no neviem, musím niečo vymyslieť na to, niekde ju umiestniť a takisto sa veľmi asi nebude dať komentovať, pretože to potom bude nejak dopadať katastrofálne, nakoľko si budú ľudia myslieť, že som sa sokol alebo niečo, rozumieš ma, je to iné trošku ako v MHD, keďže tu nemám kabinku a hneď tu tiež sedia ľudia, takže musím na to ešte niečo vymyslieť a nejaké videá urobíme určite, na niečo sa príde. Takže z tohto krátkeho videa na dnes je to všetko, aby si znal. Dnes idem z Košíc do Prahy a no tak no, ako vždy klasicky. Takže majte sa pekne, pokiaľ sa ti toto krátke video páčilo, daj like, odber, zvonček, pošli poštu, poštového holuba a tak ďalej. Čaute.